Ďalší v rozprave vystúpi pán Milan Uhrík za Nezradených. Na jednu minútu máte slovo. Ďakujem pekne, pán Šimečka. Som rád, že používate slovenčinu. Vážení kolegovia, po nepokojoch na Ukrajine a v Bielorusku sme svedkami ďalšieho pokusu o destabilizáciu ďalšej postsocialistickej krajiny, tentokrát Kazachstanu. Mainstreamové médiá najprv informovali, že protestujúci v Kazachstane sú len obyčajní ľudia, ktorým vadí 10-centové zdraženie cien energií, respektíve plynu. Americký prezident Biden dokonca varoval kazachskú vládu a Ruskú federáciu pred porušovaním ľudských práv demonstrantov, pretože inak bude musieť Amerika zasiahnuť. Lenže potom niektorí z týchto demonstrantov zobrali do rúk zbrane a podpálili vládne budovy, podpálili 4 sídla televízií, obsadili medzinárodné letisko a odrezali hlavy dvom mladým policajtom. Jednoducho teroristi, ktorí sa pokúsili v Kazachstane o štátny prevrat. A ja nepovažujem za správne, aby teraz Západ alebo Európska únia odsúdila Kazachstan len preto, že aj s podporou Ruskej federácie a ďalších krajín zabránili tomuto štátnemu prevratu. Jediný, koho tu treba odsúdiť a nahlas, sú teroristi, ktorí tieto štátne prevraty rozputávajú, financujú a podporujú. Ďakujem.